Ahoj, moje meno je Sabina a chcela by som vám dnes ukázať našu novinku sedačku Allegra, ktorá je typická pre svoje oblé tvary, takže sa veľmi hodí do moderných domov alebo bytov. Teraz ju vidíte v materiáli bukle, ktorý vyniká svojou mäkkosťou a hebkosťou a je to jeden z najžiadanejších materiálov v rámci Európy. Ale ak to nie je práve váš vkus, môžeme ju dať do akéhokoľvek poťahového materiálu, akejkoľvek štruktúry, akejkoľvek farby. Máme obrovský sortiment na výber, takže už je to len na vás, ako si vytvoríte svoje pohodlie. Typické pre túto sedačku je aj to, že má odnímateľné vankúše a vďaka posuvným sedákom si môžete vytvoriť spanie alebo práve siahnuť do úložných priestorov. Ďalšou výhodou Allegra je zabudovaný USB port, vďaka ktorému si pohodlne môžete nabiť napríklad telefón.